Ako dopadla rozlúčka? Rozlúčka? Rozlúčka, dobre. Našli ho ožratého válaca na Ukrajine. Kúkaj to, čo sa mi podarilo. Snáď mi nechceš povedať, že ušiel v deň svadby. Jeden z vás dvoch bude chytený a nechá sa zavrieť. Toto je suma, ktorú je Zorka ochotná dať za 2 roky v base. Ty si jednoducho musíš uvedomiť, že už nie si v tom tvojom krauskom... Krivom? Krivom? No. Čo sa stalo? Asi požiar. No tak toto je pod našu úroveň. Počkaj, počkaj! Kračia ide do basy. Na sobáš sa chodí zavčasu, alebo vôbec. Vy ste hladný? Vy ste hagáče! Už nemáme zjedli. Ty si to všetko zožral? Hranica. V pondelok o 20.35 na Jojke.